Ahojte babi, máme tu pre vás opäť jedno edukatívne video dnes na tému, čo vlastne velena obsahuje. Každodenný stres, nesprávny životný štýl či toxiny príjmané z okolia majú vplyv na tvorbu hormonálnej nerovnováhy. Tá môže mať rôzne prejavy, napríklad ako intenzívne príznaky PMS, akné, bolestivá či nepravidelná menštruácia, priberanie na váhe, problémy s otehotnením, vypadávanie vlasov, problémová menopauza a mnoho ďalšieho. Veda dokázala, že doplnenie mikroživín v tele môže pomôcť zmierniť bežné príznaky hormonálnej nerovnováhy. Preto sme vytvorili velenu. Všetky živiny, ktoré potrebujeme pre zdravé fungovanie hormónov, sa nachádzajú v tomto jednom vrecúšku. Vo velene nájdeš až 18 zložiek, ako je napríklad vápnik, horčík, vitamíny skupiny B, L-tryptofán, maku peruánsku, extrakt z vitexu, vitamín C, zinok, selen a vitamín D. O prvých troch zložkách si povieme v